Слушаме Лянко в камеру. Я с вами сил A dnes sa vám predstavíme s dvomi scénkami. Na úvod začneme so scénkou Mušketieri. Takže, ctené dámy, zácni páni, ale hlavne vy, milé deti. Bude sa strieľať z mušket, bude sa strieľať z pištolí, bude sa strieľať z dela a samozrejme, bude sa aj šermovať. A čo to vaše víno? Ale to krčmárko. No, ale to bol krčmár. Ale no. Ale no. Cože? Čo je to tu za bordel? Čo má toto znamenať? No ty si čo? Čo to je? Nechaj tak, ja to vybavím. Čo? Kto si? Čo si? Odkiaľ si sem prišiel? Vieš ty vôbec, kto som ja? Kto? Ja som váš nový kapral! Toto, že je armáda, ste len obyčajný babrát. Ale ja, váš nový kapral, vás naučím, čo je to morál. Čo je to disciplína? Bravo! Boh! Vyhoveda! Čelom ku mne! Čo hovoril? Chlapi, že vraj čelom k nemu tak! Čelom k nemu! No! Celú noc chlasta! Celú noc! Po krčmárke lozí! Kričal! Čo smiešne? A čo? A ty, postav sa, vystri sa! Ty sa postav rovno, čo to? Fúj! Nabíjať! Ale okamžite! No poďme! Nabíjak von, ubíjak! Byť na boisku, už by ste boli dávno všetci mŕtvi! Nabíjak von! Nabíjak skry! Tak! Ale nie tam! A kam? Toto sa tu môj trškám asi! Toto sa nie je môj. To bude bolieť. Rozkaz je rozkaz. Ježiš. Čo má toto znamená? Sem sa pránaviať. Vidíš? Zapamätaj si to. Mušketi na ľud vsať. Ľud primerať. Strelbe pripraviť. Hlásim. Mierim. Panvičku otvorím, pál! Ale pán Gabrau! Hovorím pál, tak pál! Ale pán Gabrau, má Gabrau! Ale od tvojho jediného, ja ti tak... Pán Gabrau! Čo chceš? Zabudli ste povel prah na panvičku! Čo? Ja, kapral, že som zabudol dať povel na prah a na panvičku! No zabudol! A ja, že je pohubená! Prah na panvičku! Ale ukážite! No poďme, bude to! Môj dedo je rýchlejší! A to nemá ruky! No on si 10 kulové gule vám povešiam na gule! Joj! Na vajcia! Joj! Na nohy! Joj! Tak! Lúnske tu vyše nadvinem! Tak! Prvá rana! To bola šupa! A teraz druhá rada! Aj som nepočul! Hej! Ani ja som nepočul! Druhá rada! No! Nasrať, ale počul! A toto malo čo znamená? No toto bol výstrel z mušketi! Nie! Toto bol výstrel z pištole! Nebol! Bol! Nebol! Bol! Nebol! Bol! Nebol! Výstrel z pištole! Čo chceš? Uhni z cesty! Čo chceš? Ja sa vystrelil!
Ja viem, ty šrapuň! Nemáš, máš! Nemáš! Ukáž! Ha! Nemáš, máš! Ty si zo mňa budeš robiť zábrú. Pán kapral! To chceš! Teraz už naozaj nie je nabitá! Kečieri, Zora. Veď ja vás naučím, vy panda hlupá. Ja vám ukážem. Teraz si precvičíme, ako zneškodiť nepriateľa chladnou zbraňou. Ta svoj kort. Toto sa nie... To sa! Väčším bláznom som ešte nešiel. Podaj! Ja! Pán kapral? Ja tu! A teraz vám ukážem, ako zneškodiť nepriateľa. Ha! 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 A takto! Zaberie superovýko! Dobre teda! Rúfam si. Uvidíme, čo je v tebe. A, 1-0 pre mňa! Snaž sa! Poriadne. Sa snažím. Tak sa vy. Ukáže, čo je to šerm. Pripravený! To sa zdať! Dobre! Toto! Neschopní babráci. Ale dávam ešte jednu šancu. Prineste telo! Pán kapral, ja som ako telo, nebude to stačiť. Telo! Čo tu má? Čo je si pozor? Maličky! A čo? Toto stať nie je možné. A ďalší hrdina. Ak! Ja nebudem. Odpal! Odpal? Áno, odpal. A stane ľudia. To? Áno, stane! Zapchať uši. Aké uši?
Co budeme teraz robiť? Les. A kto bude nový kaprál? A ja budem nový kaprál, lebo som najkrajší. No to určite. Ne. Ja budu nový kaprál, pretože som nejmladší. Ja budem nový kaprál. Nie, žiadne také. Ja budem nový kaprál, lebo som zase najmudrejší. No to určite. Ja budem nový kaprál. Ja som ho zastrelil. Všetci mi to tu dosvedčia. Ty? No a čo teraz? Tak skončíme to tam, kde sme začali. V krčme! Tady tam vytvoríme schodisko, kamenné schodisko a potom sa dostanete hore do hradu. Čo sa robí to vyťahovanie múrov východného a južného múru Severnej veže. Tam vzniknú ďalšie zaujímavé časti toho hradu. Takže zatiaľ toľko, čo sme urobili v tomto roku. Ak som dobre pochopil, začnú chápem dobre. Sú tam, ak ste si všimli, aj nejaké pivnice aj mreže. S tým sa plánuje niečo robiť, alebo bude tam ubytovanie. V Severnej veže plánujeme urobiť expozíciu našich prác. To, čo sme doteraz robili na hrade, v podstate za tých 7 rokov, tak bude tam zdokumentované, budete to vidieť. A nad tým bude vyhliadka v 3. podlaží, budete vidieť naozaj krásny pohľad na žiarskú poručnosť. Pozrite na mňa. Vlastne ako ten hrad bude vyzerať na 10-15 rokov, čo sa s týmto hradom plánuje. Tak, aby sa takto ľudia stretli. Myslia že traja mušketieri neexistovali a mýlia. Traja mušketieri boli naozaj skutočné. Athos, Portos, Aramis. A už som si myslel, že vy a moja žena, ale kdeže? To by som si nikdy nedovolil. Dobre, dosť bolo moje žene, vráťme sa k tomu, prečo sme dneska tu. Urazili ste ma. Dobre, pane, dáste svoju zbraň. Dnes mám dohodnuté ešte jedno stretnutie a nerád by som ho zmeškal. Ale no tak, pane, to nemyslíte vážne. Pištole! Hodi! Pištole! Hodi! Pištole! Hodi! Tak si hoďme mincov! Že, nemáte svoju? Dobre, teda. Udobný, ako koštolná myš. Tak, Vinca, tu máte. No, keď padne orol, áno, vyhral som. Áno, keď padne hlava, áno, prehral ste. Dobre, čiže. Dobre, tu máte. Tá, prehral som. Tak, dobre. Vy ste podvádzal! Tak háčte sám! No dobre teda! Dobre. Hore, hore, vypadne. Ale nie. Musíme tam najebať. Ale dávaj. Hej, vysoko ste hodil. Hej, hej. Čo to máte tu trece? Hej! Dajte do toho prepad ruky hore! Počkaj! Ešte sa tu poraz týmto ubožiakom? No, slepý parohač! Nevraj slepý parohač! Nevraj slepý parohač! Nevraj sa tak, moment! A prečo slepý? Lebo ste mi slepili na nohu! No,
Opätkom! No! A dvakrát! Dvakrát! A toho paroháce nech vám vysvetlí vaša žena. Moja žena? Tak, moment. A čo s tým má spoločné moja žena? Tak napríklad, viete, kde bola vaša žena asi tak pred mesiacom na celý týždeň? Pred mesiacom na celý týždeň? Hm? Pred mesiacom? Samozrejme, že viem, kde bola moja žena. Bola predsa v Miláne. Starala sa o svoju chorú matku. Tak v tom prípade môj dom môžete volať Miláno. Áno. A mňa kľudne oslovujte mamá. Áno. Čo? Čo mi nedošlo? Čo mi nedošlo? Čo nevieš? Čo? Už mám toho dosť. Vy si myslíte, že ja mám na vás celý deň? Ja musím pracovať, zarábať si na živobytku. Dobre, dobre, dobre. Nechajme to tak. Ja si teda pôjdem po vlastnej ceste. Poďte, lebo skončíte ako váš priateľ. Priateľ? Toho úbožiaka som videl prvýkrát v živote. To delo zastrelíš. Zastrelíš? A čím, prosím ťa? Poslednú guľku si minul na toho úbožiaka. Ha? Tak, majte sa pekne, ja odkávam. Ja! Tak čo môj? Došli guľky? Čo? A teraz mešec. Čo? Mešec? Dobre. Ale peniaze. Dobre, dobre, dobre. Môj miešuk. Tu máš. Práve si ma pripravilo môj týždenný plat. Ďakujem. Žena? Okradla ma žena? Ale aspoň pekná. Ale no. Aj keď. Nie je tak ako moja sestra. Sestra? Áno, sestra. Chcete ju spoznať? Určite sa vám bude páčiť. Čože? Samozrejme, že ju chcem spoznať. Gertruda, sestrička, poď sa nám ukázať. Gertruda! Vy chcete! Ženíš sa na ženu? Tak si ráda schrupnú. Tak to je moja... Ja viem, že by si bola žita krásnejšia. Krása, to je prokletí. Prosím? Čo? Ja som krásna! Áno! Pro tebe! A ty! Klobouk dolu! Čo? Jej, klobouk dolu! Dobre, klobouk dole! Kamizolu! Kamizolu! Švihni si! Dobre, kamizolu! Jelej! A kamizolu! Ja! No? Teď nohavice! Čože? Nohavice! Tak nohavice, nie! Ale áno! Nohavice nie! Nohavice, áno! Nohavice, nie! Áno! Dobre! Je nohavice! Aj nohavice! Deti! Zakryť oči! Nohavice dolu! Dobre! Počkaj! Počkaj! Ale prečo? Sme zviedavé! Zviedavé? Utíkaj, zajíčko! Utíkaj! Dobre! Ty hoveda! My? Ďakujeme pekne a prajeme príjemný zvyšok večera. Ako ste si určite všimli, tak kaprál alebo šéf skupiny Rikaso sa volá Danko. Náš primátor sa volá Danko, náhoda čisto náhodná. Teraz bude 15 minút prestávka, kým pripravíme plátno, projektor. Odtiaľ sa prichádza cez tú lesnú cestu, cez potok a potom smerom hore do severnej brány a druhého tu po tej strmenej skalnej ceste, ktorá je to dosť náročná cesta.
a dá sa po nej prejsť, ale je to pohrebenie. Poprosím ďalej. O pár rokov, dúfajme, vľavo vidíme severnú vežu, ktorá je dostávaná do výšky druhého až tretieho podlažia. V treťom podlaží je plošina, v ktorej je vybudovaná vyhliadka. Ostatné časti v podstate sú také, ako ich vidíte dnes, okrem toho, že tu v Severnom paláci vlastne v strede toho hlavného hradu potom bude urobený z drevenou hradkou. Ďakujem za pozornosť.